tvrdo na sebe pracujem stále, aj cez zranenie, keď som teraz mal, a stále som non-stop pracoval na sebe a vďaka tomu, čo som urobil aj s trénerom Molnárom, aj s bráchom cez leto a cez ten čas, keď som bol zranený, tak dneska zbieram ovocie tej tvrdej práce a som za to strašne vďačný. Ťažký rok, pretože už ani veľmi záujem z iných klubov zo zahraničia nebol a pre hráča, ktorý celý život hral v zahraničí, je to ťažké prijať, že tie družstvá už nemajú možno taký záujem, ale mám pocit, že som potvrdil to, že viem stále hrať basketbal a že proste nerobím to nadarmo. Treba tvrdo na sebe pracovať. A nikdy sme si s bráchom, možno sme boli chorí a podobné záležitosti, nikdy sme si nepovedali, že dneska nejdeme. Išli sme cez všetko, cez mŕtvoly a to je základ všetkého. A dúfam, že tí chalani si zoberú z toho príklad, že basketbal, keď chcú hrať na vysokej úrovni, tak musia na sebe nekompromisne makať.